romantické hrady a zámky, pamiatky, jaskyne, termálne kúpele, tradičné kulinárske špeciality či malebné historické centrum. V nasledujúcich minútach vás pozveme na prehliadku hradu Bouzov. Navštívime múzeum olomouckých tvarvoškov, ktoré si aj spoločne pripravíme, no a ukážeme vám, ako sa už stáročia ručne pripravuje papier. Vitajte v Olomouckom kraji. Historická metropola Moravy Olomouc je po Prahe druhá najväčšia pamiatková rezervácia v Českej republike. Jednou z dominant Horného námestia je olomoucký orloj z 15. storočia, zasadený do severnej fasády radnice. Jeho súčasnú podobu v duchu socialistického realizmu navrhol výtvarník Karol Svolinský. Uprostred námestia je neprehliadnutelný aj barokový stĺp Najsvätejšej Trojice. Na slávnostné vysvetenie tohto pozoruhodného architektonického diela prišla v roku 1754 aj cisárovna Mária Terézia a jej manžel František Lotrinský. Najväčšie barokové súsošie v Českej republike meria 32 metrov a v roku 2000 bolo ako jedno z vrcholných diel stredoeurópskeho baroka zaradené medzi pamiatky svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Olomouc patril medzi najvýznamnejšie mestá Českého kráľovstva. Bol sídlom olomouckých biskupov a v roku 1777 ho povýšili na sídlo arcibiskupstva. Rozprávkový dom Arabely aj skutočných rytierov. Hrad Bouzov sa už od konca 13. storočia hrdo týči v regiónoch Litovelska a Mohelnicka. Vlastnilo ho niekoľko českých a moravských rodov a neskôr rád nemeckých rytierov. Na prelome 19. a 20. storočia ho dal arcivojvoda Evžen Habsburský zrekonštruovať do súčasnej podoby. Miel na hrade svou velmistrovskou pracovnu, to je tato místnosť a toto je jeho portrét. A v této místnosti se skrývá překvapení pro návštěvníky tajný vchod. Hrad je výnimočný svojím německým novogotickým štýlom a jeho unikátna architektúra, expozície, výstavy, jarmoky a iné sezónne podujatia sú lákadlom nielen pre turistov, ale aj filmárov. Okrem Arabely sa po jeho chodbách prechádzala aj princezná Jasminka či Fantagiro. Od roku 1959 tu bolo nakrútených viac ako 30 rozprávok a filmov. Poslední pohádka, ktorá sa tu točila, byla v letošním roce Princezna zakletá v čase, její druhý díl, který se právě chystá k premiéře. Svojou bohatou históriou sa píšia aj veľké Losiny, známe nielen lázenskou tradíciou a kultúrnymi pamiatkami, ale aj veľkolosínskou ručnou papierňou. Na tomto pánstve moravského rodu zo Žerotína stojí papierňa od 16. storočia a od toho času ju vlastnilo niekoľko rodín. Papier sa tu vyrába rovnakou technikou už viac ako 400 rokov. Pri výrobe sa nepoužíva klasická celulóza, ale bavlna, ľaň a konope. Práve tomu dodáva exkluzívnu kvalitu, ktorá sa osvedčila aj pri podpisovaní štátnych dokumentov. Brány papierne spojené s múzeom sú otvorené aj pre turistov, ktorí si môžu tradičnú remeselnú výrobu aj sami vyskúšať. We'll be right back.
pochutina pre sedliakov i kráľov. Olomoucké sirečky, tvarvošky či tvargle pozná asi každý, najmä pre ich nezameniteľnú vôňu, originálnu chuť a stáročnú tradíciu. Tá sa začala písať vo výrobni Jozefa Veselsa a jeho syna Alojza. Najstaršia doložená zmienka o tvarvoškoch pochádza z roku 1583. Zaujímavá je historická snímka z roku 1909, zamestnancov, medzi ktorými stojí aj spomínaný Alojz Vesels. Jeho potomkovia dokonca na rovnakej adrese sú poslední výrobcovia olomouckých tvarvoškov. Dnes slúži výrobňa ako múzeum, ktoré prispieva k popularizácii jedinečného dietného syra. V minulosti tvarvošky sa peskali v ruce, ale niekdy koncem 19. století vyrobili klapačku, do níž sa vložil tvaroch, klapnutím sa ten tvarvošek vyrobil, dal sa sušiť. Pracovnici, ktorá vyrábila tvarvošky tou klapačkou, zhruba co 3 vteřiny vyrobila jeden tvarvošek, za 12-hodinovou směnu vyrobila 10 000 tvarvošků. Dneska to vyrábí stroj a zvládne to zhruba těch 10 000 tvarvošků za 1 hodinu. Takmer 500-ročná tradícia olomouckých tvarvoškov ostala dodnes zachovaná. Ako sa však hovorí, kreativite sa medzi nekladú a pripravujú sa z nich rôzne pokrmy. My si dnes ukážeme, ako sa robí tvarvoškový tatarák. Na prípravu tvarvoškového tataráku potrebujeme ako základnú ingredienciu tvarvošky, takto pekne nasekané, ako ich máme. Aké ďalšie ingrediencie budeme používať? Ďalej budeme používať kečup, hořtici, majonézu, drcený česnek, červenú papriku a čili koření. Tak poďme na to. Poďme na to. Jako první si dáme do misky najemno nastrouhané tvarvošky, které zrály v naší sírárně zhruba 30 až 40 dní, je to závislé od ročního období. Ta vůně je naozaj nezameniteľná. Pravdu, ano. Dobré. K tvaruškům si přidáme kečup. Jako další surovina je na řadě hořtice. Majonéza. Lžíce nastrouhaného česneku. Ten se potom dá asi na topinku. Ano, přesně tak. Záleží, jak doma na pikantní. Trochu červené papriky. Zafarbíjaj. A pro pikantnější chuť čili koření. Takže ingrediencie máme takto pekne v miskách a teraz ich ideme spolu premiešať. A zaujímavé je, že budeme miešať rukou. Áno, budeme míchať rukou, pretože oproti lžičce, ktorou by sme míchali tou rukou, ty suroviny lépe spracujeme a lépe spojíme k sobě. Tak poďme to vyskúšať. Poďme. Samozrejme, kuchaři během té přípravy ochutnávají a prípadne přidávají červenou papriku nebo čili koření podľa toho, jak moc chceme ten tatarák mít pikantní. Můžeme přidat i trochu tvarušku, pokud máme tatarák hodně jakoby tekutý. Konzistence dobrá. Aj za mě. Tak naše dvě misky jsme spojili do jednej, tataráček je hotový. Můžeme i hned servírovat, alebo by mal odstať? Můžeme servírovat, ale pro tu lepší chuť a propojení těch surovin je lepší, když chvíličku necháme tatarák odležet v lednici. A ak si ho aj vy chcete pripraviť doma, dúfam, že sme vás inšpirovali a želáme vám dobrú chuť. Dobrú chuť.